Čaute, vítajte u nového videa, toto bude 20 faktov o mne, takže poďme na to. Prvý fakt, moje meno je Lukáš Mahďar. Druhý fakt, bývam v Dubnici nad Váhom. Tretí fakt, narodil som sa 17.2.2000, takže mám ešte stále 14 rokov. Štvrtý fakt, chodím na 5. základnú školu, sem do Dubnice a som 9. a chodím s Tomášom do triedy. 5. fakt, nemám brata ani sestru, čiže som jedináčik. 6. fakt, moja najobľúbenejšia farba je modrá. 7. fakt, moje obľúbené ročné obdobie je leto, ale aj zima, ale keď je taká poriadna zima, že je veľa snehu a dá sa lyžovať. Lyžovať. 8. fakt. A rád zbieram plechovky od všetkého možného. 9. fakt, moje obľúbené jedlo sú brinzové halušky so slaninou. 10. fakt, mám rybičky, ktorých je už asi 20, lebo sa nám okotili. A mal som aj škrečka, volal sa Momo. Dožil sa 3 roky, čo je na škrečka dobre. A je pochovaný u nás na záhrade. 11. fakt, rád chodievam von. 12. fakt, neznášam školu. Neznášam tam všetky predmety okrem telesnej a angličtiny, inak všetky neznášam. 13. fakt, predčerom som si bol vybavovať občiansky. 14. fakt, tuto, kde točíme, tento gauč je zároveň aj moja posteľ, ktorá sa rozloží a je veľká. A je úplne super. 15. fakt, stále smrkám. 16. fakt, rád si kúpujem oblečenie. 17. fakt, moja obľúbená značka je, no mám ich viac, a to sú Nike, Vans, Obey, Hoof, Diamond. 18. fakt. Jo! Milujem značku Beat. Moje. 19. fakt, už ma nič nenapadá. 20. fakt, rád twerkujem. Takže toto je z dnešného videa všetko, uvidíme sa na budúce, nezabudnite nám písať na Facebook, na Ask, do komentov. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike a to je všetko. Čaute.